Chcete bývať tam, kde máte les priamo za oknom a zároveň všetko na dosah? Bývanie, ktoré spája to najlepšie z prírody aj mesta. Byt sa nachádza na 6. poschodí s výťahom. Má 3 izby, praktickú dispozíciu a orientáciu na 2 strany, vďaka čomu je svetlý počas celého dňa. A čo je najlepšie? Stačí prejsť pár krokov a ste v lese. Pre tých, ktorí nechcú byť mimo diania a túžia po zelení, je tento byt na Pekinskej. Volám sa Norbert Nemeš a som zvedavý s vami.